nejaké 2 týždne dozadu, respektíve, keď to dobre počítam, 3 týždne dozadu sme organizovali u nás na východe v kategórii U11 turnaj a chalani z klubu Rapid Bukurešť to vyhrali. A taktiež predviedli výborné výkony v tejto kategórii U12. Tak a prejdeme teraz k 3., 2. a 1. miestu. No kto by to bol takto povedal, že to takto ovládnu slovenské týmy. A 3. miesto Talents Trophy 2025 získava FC Spartak.